Maturitné zadanie z matematiky z roku 2019, úloha číslo 18. Daný kužel s polomerom podstavy 10 cm a výškou 12 cm. V akej výške nad podstavou ho máme rozdeliť rezom rovnobežným s podstavou, aby objemy oboch vzniknutých telies boli rovnaké? Výsledok uveďte v centimetroch. Poďme na to. Máme kužel. Ktorý potrebujeme rozdeliť rovnobežným rezom s podstavou. Takým spôsobom, že obe tieto časti musia byť rovnaké. Teda nie že tvarom, ale objemom. Čiže máme zelenú časť, a máme rúžovú časť. No. A toto je objem V2. Toto je objem V1. A V2 sa musí rovnať V1. To je cieľom. A z toho potom zistíme túto výšku 1, V1. No, ale my vieme o tomto záhadnom kužele, že polomer je 10. Budem narábať v centimetroch, ale nebudem písať tú jednotku zase. Táto výška je 12. Čiže o týchto hodnotách vieme. A čo vieme povedať o objeme celého kužela? Objem celého kužela je v podstate V1 plus V2. To je prvá vec, čo vieme povedať. Ale vieme povedať, že to je 1/3 z objemu valca, ktorý je tvorený podstavou a danou výškou. Čiže 1/3 pi krát pôvodný polomer, nazveme ho R, pôvodná výška bude V. Čiže pi krát R na druhú, to je obsah tejto kružnice dole, obsah toho kruhu, krát výška deleno 3. To je objem celého kužela. Ale zároveň vieme povedať, že objem kužela 2, ten ružový, je 1/3 pi krát polomer bude R2 na druhú, R2 krát výška 2. Táto časť bude výška 2. Skúsme to trošku inak prekresliť. Zoberiem si na to iný papier. Zadanie dáme bokom. Skúsime si to trochu inak prekresliť. Tento kužel nakreslíme, ako ho vnímame z boku. To bude nejaký trojuholník. To bude pravý uhol. Označme ho ako A, B, C. Toto celé je výška. Toto je polomer R. A teraz my ho chceme rozdeliť rovnobežným rezom s podstavou. To znamená, táto priamka je rovnobežná s touto priamkou. A vzniknú nové body B2 a C2. Toto už môžem dať určite teraz na bok.
teraz čo je tu vo veci? Máme jeden trojuholník, ktorý je tento zelený. A druhý trojuholník, ktorý bude tento ružový. Teraz tie farby nejakým spôsobom nekorelujú s farbami, čo som použil na kužel. Ale je to len o tom, aby sme to videli. Táto ružová časť, to je výška 2, je 2. Táto ružová časť je polomer 2. V tomto prípade táto zelená časť, to je to V, ktoré máme aj tu. Táto zelená časť, to je to R. Čo vieme o týchto trojuholníkoch? Majú spoločný tento uhol, majú pravý uhol a majú spoločný aj ten tretí uhol. Sú rovnaké tie uhly. Vieme, že trojuholník ABC a trojuholník AB2C2 sú podobné. Sú podobné, pretože sú len menšie, majú rovnaké uhly. Teda jeden je menší od druhého a majú rovnaké uhly. Na základe podobnosti vieme takúto fintu, že toto V2 sa rovná nejaký koeficient K krát to pôvodné V. Čiže nejakým káčkom, keď vynásobíme toto Včko, tak sa to zmenší. To isté platí aj pre R2. To isté káčko, keďže to je podobný trojuholník, keď vynásobíme s ním to Rko pôvodné, získame R2. A túto vlastnosť teraz ideme využiť na to, aby sme to vyriešili. Takže poďme to skúsiť takýmto spôsobom. Zoberme pôvodný vzorec V2, čiže objem kužela, ktorý tvorí tento trojuholníček. Inak povedané, ten ružový trojuholník by si zrotoval veľmi rýchlo podľa tej osy V, tak vznikne kužel, respektíve ono sa to nazýva rotačný kužel. Preto využívame ten bočný pohľad, lebo tie trojuholníky v tom kužele sú skryté. Dobre, takže objem ružového kužela bude V2 rovná sa 1 tretina pi krát R2 na druhú krát V2 na druhú. A urobme teraz takú dosadzovačku, že tieto hodnoty tu V2 a R2 dosadíme za tie hodnoty, ktoré sú v tomto vzorci. Čiže V2 rovná sa 1 tretina pi krát. A teraz R-ko bude k krát R a to celé na druhú krát V2 bude k krát V. A ja som tam urobil jednu takú blbosť. Toto na druhú nad V-čkom nemá byť. Tak poďme v tom pokročiť trochu to roznásobiť. V2 rovná sa 1 tretina pi krát k na druhú krát r na druhú krát k krát v. Tie káčka môžeme spojiť do kopy. Čiže V2 bude 1 tretina pi krát k na tretiu krát r na druhú krát v. Trošku to preusporiadame. V2 rovná sa 1 tretina pi krát r na druhú krát v, to celé krát k. Všimni si jednu vec, túto. Toto sa rovná objemu celého kužela. 1 tretina pi krát r na druhú, to je pôvodné r, krát v a krát k na tretiu. Čiže nejaká tretia mocnina tohto koeficientu, ktorý sme zvolili na začiatku,
je koeficient rozdielov objemov tohto veľkého kužela a tohto malého kužela. My keď vypočítame výšku tohto malého kužela, tak zistíme tú cieľovú výšku tej dolnej časti, ktorá je predmetom danej otázky. Na túto podobnosť objemov teraz využijeme. Dáme do rovnosti V2, vychádzame už z tohto vzorca, čiže z tohto tu, ideme sem. V2 rovná sa K na tretiu krát V. Skúsime zase podeliť veľkým Včkom, tým objemom, pretože chceme Kčko mať na jednej strane. Čiže K na tretiu rovná sa V2 lomeno V. Vymenil som len pravú s ľavou stranou, čo je úplne v poriadku. A teraz, aký objem tu nám dosadiť? Tu nám musíme teraz dosadiť nejaké objemy. Nejaké objemy V2 a V. Vrátim sa sem a skúsim ich zrátať. Čiže Včko, objem veľkého valca, rovná sa 1 tretina krát pi krát r je 10 na druhú krát 12. Trojka a 12 sa škrtnú, tu ostane jednotka, tu štvorka. Čiže V rovná sa 10 sa rovná 100. Čiže to je 100 krát 4 je 400 pi. To je objem jedného valca, či kužela toho veľkého. A objem ružového V2 rovná sa 1 tretina. Nemusím používať. Použijeme tento vzorec. Objem tohto ružového kužela je polovica pôvodného, pretože o tom hovorí zadanie, že je ten kužel rozdelený rovinou tak, že objemy oboch častí sú rovnaké, to znamená, sú polovičné voči celému objemu, čiže to je V deleno 2. To je 400 pi deleno 2, sa mi pohol papier, rovná sa 200 pi. Čiže objem ružového kužela je 200 pi. A teraz tých 400 a 200 pi využijeme na to, aby sme to dosadili do vzorca a vyčistili káčko. Čiže tretia mocnina K rovná sa V2 je 200 pi, lomeno V je 400 pi. To sa navzájom vykráti pi, pi, 200 zo 400, čiže K na tretiu rovná sa 1 polovica. Odmocníme tretiou odmocninou a káčko sa rovná 1 lomeno tretia odmocnina z 2. To je koeficient, ktorým keď vynásobíme výšku, dostaneme výšku 2, keď vynásobíme R, dostaneme R 2 a zároveň keď vynásobíme tretou mocninou tejto hodnoty pôvodný objem celého kužela, tak dostaneme objem toho ružového kužela, alebo toho menšieho, čo je hore, menšieho. On nie je menší, on je to kužel. To dole je rovnaký, ale je to zrezaný kužel. Objemovo rovnaký, hej? Bavíme sa stále o objemoch. No dobre, a teraz pomocou tohto káčka vyčíslime výšku. Čiže toto káčko teraz dosadíme nazad do tých vzorcov a konkrétne do toho prvého. Čiže V2 rovná sa K, to je 1 lomeno tretia odmocnenia z 2, krát pôvodná výška je 12. Všakže. No a keď to dosadíš do kalkulačky, tak tu máš 1 lomeno 1,25999 krát 12. To keď navzájom podelíš, tak V2 rovná sa 9,5246. No ale to je výška V2.
My potrebujeme získať túto výšku, nazvime ju V1. No a V1 rovná sa V minus V2. To sa rovná 12 minus 9,5246. To sa rovná po zaokrúhlení na 2 desatine miesta, lebo už výsledok môžeme zaokrúhľať na 2 desatine miesta, lebo úloha nehovorí inak. Lebo o zaokrúhľovaní, keby úloha hovorila inak, tak zaokrúhľuj tak, ako hovorí úloha. Inak zaokrúhľuješ na 2 desatine miesta. Tak hovorí tento test. Ako bude hovoriť iný test, môže byť inak. Takže výsledok je po zaokrúhlení na 2 desatine miesta 2,48 cm. Robili sme stále v centimetroch. No a to je hodnota, ktorú zadáš ako výsledok do maturitného testu.